Dnešná videa, ja sa volám Tepoš. Dnešné video to už bude štvrtá posledná časť z takej ako keby už série, akú farbu si vylosujem do takej sa musím obliecť. Pokiaľ ste minulé 3 diely nevideli, tak si ich určite môžete pozrieť hneď po tomto videu. Nájdete ich na môjom kanáli, budem veľmi rada, ak mi na nich dáte like. A dneska mi tu už ostali iba 2 papieriky. Na jednom papieriku je farba modrá a na druhom papieriku je farba hociaká alebo farebná, čo znamená, že hociaká, ale malo by to byť farebná, alebo si proste môžem obliecť, čo chcem v hociakej farbe. A vlastne jeden lístoček z týchto dvoch si dneska vyberiem a ten druhý už nebude potrebný v tejto sérii. Možno ešte niekedy, tak v budúcnosti natočím ďalšiu takúto istú alebo podobnú sériu, ale to neviem na 100%, iba možno. Takže uvidíme, ale teraz nebudem ďalej zdržovať. Idem si vylosovať jeden listoček. Radšej by som chcela ten farebný, pretože fakt neviem, či mám vôbec niečo modré, ale tak niečo nájdem, len bude to asi trochu ťažké. Ale tak beriem si tento listoček. Tento a ja sa mi pozerám a otváram ho a vy uvidíte, ako to vidíte v zásade. Je to farebná! Yes, je to farebná, môžem si obliecť hocičo chcem a toto môžem dať už bokom modrý listoček. Takže som veľmi rada za to, že som si vylosovala farebnú farbu, lebo to bude ľahšie, tak nebudem ďalej zdržovať a idem si niečo skrini vybrať. Takže zatiaľ čaute. Takže ja už som prezlečená vo farebnej farbe. Ako môžete vidieť, mám takéto biele tričko s takýmito farebnými flakmi, čo je podľa mňa dosť farebné. A potom možno sa vám zdá, že mám obyčajné čierne leginy. Ale nie, tiež sú takéto farebné. Takže podľa mňa dneska som to splnila, že som vo farebnej, pretože mám túto ružovú, žltú, fialovú, modrú, oranžovú, bielu farbu a potom túto mám čiernu a zase nejaké farebné farby. Takže nejak takto vyzerá to farebné. Toto síce farebné nie je moc vidno, ale tak aj to tam je. Takže podľa mňa dneska moje oblečenie je dosť farebné, takže ak sa vám táto séria, aj konkrétne toto video páčilo, tak mi dajte like. Ak chcete vidieť viac takýchto videí, tak mi dajte. Oh, bože, zase som preskočila. Už zabudom hovoriť to, že ak sa vám toto video menej páčilo, tak mi dajte dislike. A ak chcete vidieť viac takýchto videí, tak mi dajte odber. Čaute, ahoj!